Tak Slovensko ťahá Európsku úniu dole v konkurencieschopnosti, lebo sme skoro najhorší. O ničom inom by sme sa dnes nemali baviť iba o tejto múdrosti sveta. Lebo to je presne, rozumiete tomu, to je presne tá opozičná politika. Dobre počúvajte. Slovensko ťahá konkurencieschopnosť Európskej únie. On pôjde na tribúnu, on to bude vykrikovať celému Slovensku. Malé 5,5 miliónové Slovensko ťahá konkurencieschopnosť Európskej únie. Je tu najhoršie na svete. Nič horšie na svete neexistuje, ako je Slovensko. Nič to Pani poslankyňa. Ja sa navážem do vás, takisto, ako je do neho. Ja som úplne, vy ste opozícia, takže... Ja rozumiem, ale toto je... My sme si, ale vy musíte, my sme v politickom súboji, pani poslankyňa. My sme v politickom súboji, v takom politickom súboji sme, počkajte, my sme v takom politickom súboji, pani poslankyňa, v takom, že kvôli mojim názorom ľudia, ktorí sú blízki opozície, ma chceli zastreliť. My sme v takom súboji. Tak mi teda dovolte, ale to počkajte ešte raz, akože nie je. Nechajte ma dokončiť, ja to dokončím. Politický aktivista, blízky demokratom, politickej strane, ma chcel zavraždiť za moje názory. Tak dovolte, ak ma chcel niekto zabiť za moje názory, aby som ja mohol prísť na zasadnutie výboru, mali ste možnosť postaviť otázky a dovolte mi, aby som ja si povedal svoj názor na veci, ako sú tu. Ale takéto blbosti, že Slovensko ťahá dole konkurencieschopnosť Európskej únie, nebudem tolerovať. Rozumiete tomu? Ja nie som trojročný chlapec, aby som tu počúval pred médiami a ľuďmi, ktorí vedia, koľko je 2x2, ktorí majú IQ vyššie ako drevený vláčik, aby tu niekto rozprával, že slovenská ekonomika, Slovensko, my vlastne likvidujeme Európsku úniu a my ničím neprispievame. Prepáčte, ďakujem, toto je asi najlepší záver. Vladimír Putin patrí do Hágu a nie do Budapešti a my by sme nemali vítať, že Maďarsko, náš partner, náš sused, sa rozhodlo vedome ignorovať rozhodnutie Medzinárodného súdu a zatýkač, ktorý bol na prezidenta Putina vydaný. Ja neviem, tak chcete mier alebo nechcete mier? Čo chcete? Je vašim prvoradným cieľom zatvoriť Putina? Asi áno. Keď vás počúvam, tak prvoradným cieľom slovenskej opozície nie je mier, ale zatvoriť Putina. A hovoríte, že na čo vlastne, akože jaký summit, že to vlastne pomáha Trump teraz Orbánovi vo voľbách. To si fakt myslíte, že Trump nemá nič na robote, len chodí do Budapešti podporovať Viktora Orbána pri jeho voľbách, ktoré má v apríli 2026? Nebláznite. Trump si veľmi dobre uvedomuje, čo sa deje. A opäť, hovorili ste s Vladimírom Putinom? Nehovorili. Hovorili ste so Xi Jinpingom? Preboha. Vy ste odpadli. No normálne by ste umreli, keby ste sa porozprávali s ruským prezidentom. No dostali by ste koprivku normálne, nie? Dostali by ste infekciu, keby ste sa s ním bavili. Však snáď sa dá o mieri rozprávať len vtedy, ak sa budeme o mieri normálne s ľuďmi baviť. Ja sa